Čaute ľudia, u nového videa z Roblox Doors. Bol update, neviem kedy. Už sme to s mojím Alexom nehrali tam. Čau Alex. Ahoj. Ako môžete vidieť, sme teraz vo výťahu. Za chvíľu vystúpime a ideme sa bať. No už ideme. Všetko mňa nechá, ja to idem dobre hrať. Dobre, len idem pre kľúč, ktorý tu mal byť. Počkaj, ja ho zoberiem. Až? Chceš, mám ja chodiť ako prvý, alebo čo? Áno, ale kde si? Aj tu. Poď. To sa naozaj zmenilo. To sú dve cesty. David, ja už nejaký. Si za mnou? Áno, ty si iný. Chcem. Áno, tu báva, túto báva. Tu Potom sme. potváraj, uvidíš nejaký šuplík. Tak, To je, čo bolo asi. tak otvorme. A tu sú. Idem druhá. A mám niečo. Sem poď. To je A štvrť. ceruska máme na čo? Nie, nevadí. Kde si? A už ideme tam, vieš. Do toho strašidelného. Nie. To asi neviem do 12. To sa sami otvorili. No to sa. Ale kde si ty? Tu. Kde? Jaj? No poď. A ty si iný. No to je jedno, lebo vieš, teraz sme toto. No choj. Krúžiš. Ideme. Poď sem. Kde? Na sedmičky. Poď potvárať všetky šuplíky. Alebo netreba teraz nie. Ale musíme všetko prehľadať. Ja už mám. Tu nič. A už som prehľadal. Tu nič. No poď do osmičky. Ideme do 9. Do 10. Už sa to asi tu bude. Nie, ešte tu. Ale hlavne, nech sa devitnú svet. 11. A ľudia, pomoc. Utekaj, Alex, lebo... Oj. To odíde. Si Ja mŕtvý? Nie. Pomoc, je to pri mne. Som odišiel, to bolo ťažké. Mám málo životov. No ale tu je kľúč, musíme hľadať v skrinkách. Nie v skrinkách, ale v tomto. Ja už mám kľúč. Ako tak sme to dali, Davičák. Do mňa strelil. Kde si? Kde Som si? zohnal kľúč. Ale kde si? Pomoc. Tu. Á, vidím ťa. Poď. 12! Nie, ty ješ naspäť. Poď ku mne. Ideme do 13. Ideme. Počkaj. A nič. To je 15. Šuplík. A to už nie. Alex, tu je tma. Poďme tam, tu je sranda. Prvý. Poď. Tak teraz tam už je riadna. Alex! Nezomreli sme. Chytila nás táto obluda. Čau ľudia, to bolo dobré. Tak dajte like.